Nechám ventilation offline, aby sa tu niečo spavnovalo. Prečo? Aby sa tu niečo co? Spavnovalo, lebo Springtrap tu nebude. Bude. A nám baterku ani Kubo. Ty si dal jakú noc, ty hajzle? Jednotka. Jedna. Kubo, on tu bude chodiť. Mári. Jo? Lukáš, Prečo si dal od druhej noci? Lebo mi to došlo až teraz. Kubo, poď sa mnou z boku. No tak... Používam furt, boku. že... To mám nastavené, aha. Prispoj. to ja mám nasrané v gacoch. Dano. Ja som ale strašne krásny človek, by som Tu máš na povedal. Paťo. Ja vyzerám jak ten človek, čo dokáže prežiť autonehodu. Asi. Počkaj. A čo hovoríš na cecky? Tak ani nemáš, Dobre. máš gacoch, máš to reálne, máš Ja ich gacoch. mám v gacoch? Gacoch ich máš ak. Jak vyzerá žádaný. Bum! Však chalani, ale presne nad tým prosteradlom to sú cecky. Nejsú, Dano. Máš normálne v Foxo, tie gacoch. predávky sú zasypané tukom. Že gacoch ich máš. Fuj. A tie Jordany, pozri na tie Jordany. Oh yeah. Paťo, mňa si nedokážeš nevšimnúť. Ja som taká chodiaca plienka. Fuj. Vole. Teraz tu bude fišňák už. Poďme za ním. Pozri na ho, jaký je krásny. Nie, to je pačidlo, to nechcem. Aj baterka tam je. On by sa prebudil až neskôršie, keby sa to netreskol. Však to. A keď vás vystraší, tak budete mať ešte jeden život, tuším. To keď budeš na 4. alebo na 5. tak ty sa Na tretej robí breakdance už. v 4. noci sa nebudeš môcť zastaviť. Nemôžeš sa zastaviť. I've been seeing Coleman so damn long, bro. But don't worry, because you remember when I said I was gonna make my dingling bigger than yours? Well, I did. Nigga, once I come to that mansion you got. Fuj, tam s pukom moje hádže. Fuj, jak zdychčí Dana pritom. Tady sa na to s tými špekami. Fuj, Dano. Nechutný si. Tak to... Dobre, už je aktívny. To čo je? Počkaj, jebnem mu. On nájde, aký nasraný je. Marioneta je tam. Hej, ale ide. Ja som ešte raz ani neprešiel ventu. Čo neprejdeš, Dano, neprejdeš. On today's episode of Fat and Jobless. Kubo miluje labovu, Kubo by sa chcel lízať znovu. Easy. Bitch easy. Kámo, je normálne orgány tu vnútri. No. To je bakané. Ja nevidím. Ja mu vidím dogací maximálne. Na 4. Ty si blbej. On už stojí, ale kámo, on stojí už. Nesedzi. Buchni ho. Čo mám búchať? On zahúka a potom pôjde inak. Vy ste dobré prasnice, Čo vy si ste si vyhrali to- baterky, ja nemám nič. Eto dotle. Opa. Ja nemám nič. No najdi si, on dal typov, už hore. Už hore. V prednej miestnosti je baterka. Dobre, ale išiel šprint. Ja vyštartoval. Má troška rýchlejšie, nie? No keď má nervy, tak pôjde ešte rýchlejšie. Teraz napríklad čaržuje, ty kokos! On jak išiel rýchlo, normálne dal prvou hlavičkou išiel, má hlavu prvý išiel. Iba to je pačidlo tu je. Ty kokos! Som lakel. V arkadách je. Ty kokos! Opomen, skočil do tej venty! 3000 normálne, on z arkáde do tej venty skočil, priamo. Bez tam malé krídelka. Také one, bílové na chrbát. On normálne 20 metrový skok dal do venty za mnou. Na mňa presne, ma chytil. Dobre. No chod rýchlo preď od nás! Ty taký babi dalo! Hrozne tučný. Jak blokáda nejaká. On strašne skočí, Lukáš. Praktika. Ty kokos, sa to zbehil! Klikni tlačítko! Ona, že nastavil sa na ní! On sa nenastaví! On jak rýchly!
Čo aj on aký šprint nahodil? On sa nezastavil ani. On išiel ďalej. Kámo, Danek jde. Hej. Pusti ma táto preč! Pusti ma táto preč! Zomrel som. Už sme dvaja. Podori ty Ty vás sa posral. Uzma, ty. Dotykaj. O, skáče. On sa jak rozbehol. What the fuck is that? I wake up to this shit. On skočí. Dotykaj. Nechoď sem. Fuj, chalani, mi nás si praskne cievka v hlave. Utykajte. No. Utykajte teraz. Dotykaj. Metr od teba. Metr od teba. Tam musíš ísť z Dory. No, GG. Si mŕtvý asi, mŕtvý si. GG. Ej. Mi bomba! Káže po tebe. Ty si to prežil? On to prežil nejakým spôsobom, on nechytil ho. Čo ti dáva? On nechodí rýchlo. Bezepomne. A už sa potil ríci, jak volá. Čo, poďte sa ti riť? Ja by som povedal, že teraz dáme takú emocionálnu prestávku. Ja by som mal teraz takú, že hru pre deti, nejakú fakt jednoduchú. Počkaj, dám si jedno kolečko. Toto je Night 5? Night 5. Dobre, Do tu sme dohrali. Keď som vrať ťažko dýcha, normálne si to. Čo, keď nám nepozeráme? Koho Ečka mi to nezabral. GG. Už hore. Už pozerám z hlavou. No, on povedal skočí chalani. Dobre. On povedal skočí kilometra. To je crowbar. No a už sa nás kúka. On sa pozerá na nás, Foxo. Keď on povedal skočí 4 tisíckou. Aj Tak zober. predtým. A už ide po nich. Hej, sa kulni. Vojte! Rýchlo. Kaj? To je hodne, to sme dali chvíľu. Ja vás mám strašne rád. On je po nás, Dano. On je po nás. Tak nie, nemôžem opraviť. Ja počujem, jak sa Kámo, ja som len... On celú chodbu skočil normálne, naraz. Momente, Dano, rýchlo. Či? Nie, nechoď tam! Ty si popýtal, on sa tam tlačil za ním. Proste. Dano, čakám. Hej. Fox, ja ty strašne oblížem gumy na aute. 2 1 GG. Teraz bude GG, chalani, teraz bude GG. Ja nejdem hrať, ja nejdem hrať čisto. Tam bude furt húkať. Ja si to idem On tu ani pozrieť. není. Kto vám stojí pri tom ventilačke stojí, aha, kúkaj ho. Čo ti dáva? Ja sa to opraviť už. Hej, A on čo sa robí? zobudil už. Dobre, on to rozbil, on ventilačku rozbil celú. Si furt myslím, že ty si balón boy a zasvietím. Taký tučný balón, ale... Podľa mňa on chce iba objať tie, preto po nás furt nahána. Freddy? Choď za ním, Dano, choď za Orera? ním. Ty kokos ma chytila, čika! Choď domov! GG, Foxo. Hes! Zahnal. Bež! Čika ma chytila! Ústup! A škarada je! Zabila ma. Lukáš, sme už na to iba my dvaja. Nie, ja nechcem.